Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u mojom ďalšom novom videu. No a dnes sa pozrieme na ďalšiu v poradí už štvrtú hru od spoločnosti Špidla. No a dnes to bude hra s názvom Aladinová lampa. Tí, ktorí poznáte rozprávku Aladinová lampa, tak asi viete, o čo sa bude jednať. Ale ja sa priznám, že ja som túto rozprávku ešte ani raz v živote nevidel. Ani v televízii, ani na starej VHS-ke, ani na DVD, proste ani v kine. Proste nikde a nikdy som túto rozprávku ešte nevidel v origináli. No a uvidím, či sa mi to niekedy v živote podarí, ale ja som túto hru už raz hral, ale naozaj si už nespomínam, o čo v tejto hre išlo, pretože ja som ju hral len jeden jediný krát a to ešte tuším pred troma alebo štyrma rokmi, takže poriadne dávno som ju naposledy hral a hral som ju jeden jediný krát a vtedy ešte to bolo na 60 minút hrania, to si pamätám. Ale už teraz to budem mať len o pol hodinu kratšie, teda opäť ako ste už zvyknutí na 30 minút, na pol hodinku, vyskúšať si tú hru, prvé dojmy z nej a tak ďalej a tak ďalej. No a vlastne sám opäť zistím, že o čo v tejto hre sa jedná a o čo ide. Takže vám takto ešte pred hrou neviem povedať, že o čo sa jedná v tejto hre a že o čo vlastne ide. Keďže nepoznám ani tú rozprávku, tak vlastne ani stadiaľ vám to neviem prerozprávať. No ale raz by som tú rozprávku rozhodne chcel vidieť, ale keď ju raz budú dávať v televízii, tak rád si ju pozriem, lebo naozaj som ju nikdy v živote nevidel. No a je to vraj jedna z prvých takých úspešných celovečerných akože rozprávok od Walta Disneyho, ktoré vôbec kedysi ešte v 90. rokoch vznikli. No a uvidím, ešte sa rozhodnem, ale teraz, čo uvidíte, tak bude hra a nie film, ale hra Aladinová lampa. Takže ja verím, že ste sa na túto hru tešili. Teda vy ste nevedeli, o akú hru sa bude dneska jednať, ale teraz ste sa to dozvedeli. Ale a verím, že sa tešíte spolu so mnou na túto hru. Toto mi furt robí, že mi takto zmodrí obrazovka na pár sekúnd a potom sa mi to vráti späť do pôvodného stavu. Bude to nejaký bug notebooku alebo obrazovky, netuším, ale nás to nemusí teraz zaujímať, pretože poďme hrať, poďme na to, dámy a páni. Idem si teraz spolu s vami po druhýkrát v živote zahrať túto hru. No a uvidíme, ako rýchlo sa do nej dostaneme, keďže si absolútne, ale absolútne nepamätám, o čo v tejto hre vlastne ide. Takže už sme v hre, takže konečne hra, ktorá sa nám spustila viac menej okamžite. Bez zdržovania. Uha, to bola takáto obrazovka malička. Si aj nepamätám, ale jedno čo je isté, že musíme teraz zadať svoje meno, takže poďme na to. Aha, počkaj, ja som nevypol caps lock. Počkať. Aha, tu sa nedá. Aha, takže tu je to s caps lockom spolu, to sa nedá vypnúť. A ej, škoda, škoda. Takže priezvisko sa nezmestí, nevadí. Fajn. OK, takže potvrdzujem. Takže vítajte v hre Aladinová lampa. Takže postavy, tí, ktorí ste už túto rozprávku videli, tak mena postav už asi poznáte. Ja jedinú, ktorú poznám, je práve ten Aladin z lampy a viac nie. Takže poďme sa pozrieť na nastavenia. Áno, všetko naplno, samozrejme, OK, tu je nejaké extra. Aha, príbeh. Aha, takže vlastne tapety si môžeme dávať, ocenenia a nejaké šporiče, obrazovky, ale to nechcem. Trošku to aspoň na takých 70 znížim hlasitnosť, aby ste počuli nielen mňa, ale aj hru. Aha, takže toto je vlastne celý príbeh, OK, a tu niekde končí. Takže zaujímavé. OK, no a ja si myslím, že môžeme ísť na to. Takže poďme si zahrať Aladinovú lampu. Poďme na to. Zvolte mu od hry, odpočinkový alebo na čas. Tak keďže absolútne si nepamätám, o čo v tejto hre, tak radšej si dáme ten odpočinkový. Dúfam, že jednoduchší.
že tam nebudú nejaké nevýhody. A je to tu, takže kniha Aladinovej lampy sa nám pekne otvára a ideme na to. Aha, takže máme tu vlastný komentár príbehu. Nikdy ma nechytia. Sám neviem, ale asi sa prepadávaš pod zem, kamarát. A zdá sa, že sa aj naozaj prepadáva pod zem. Ale neviem, čo sa deje. To sa mi páči, že tu nechali že dali tu komentár. To vyzerá zaujímavo a už sme zdá sa v hre. Povedal by som, že za tou látkou niečo je, potrebujem niečím rozotnúť. Chce to nejakú dýku alebo meč, OK. Ha, tu je čepel dýky, kliknutím ju zoberiete. Vidím rukojeť, zoberte ju rýchlo. Takže vyzerá to na nejakú hľadačku na prvý pohľad. Konečne máme dýku, môžeme ju hneď použiť. Kliknite na ňu. Kliknutím na látku ju rozpúlite. Vyriešené. Aha, takže to je počet súčiastok, že koľko chýba na daný predmet. Keď nazbierate 10 drevkov, získate jedinečné ocenenie. Jasne, skóre. A toto sú asi ocenenia, áno, to sú ocenenia všetky v tejto hre. Super. A teraz už asi sami môžeme. Aha, takže to môžeme rovno tie drahokamy všetky nájsť. Tak skúsim, že či nájdem všetkých 10. Už máme 8. Takže budeme musieť otvoriť tú truhlicu. Asi to bude základ tejto akože úrovne. Ešte jeden diamant by tu mal byť niekde. Niečo s pochodňom budeme musieť robiť. A našiel som všetky diamanty. A čo teraz? Získali ste ocenenie. Nejaká korunka. Super. Môžeme sa na to pozrieť. Náramok. OK. Aha, takže to, že vždycky keď niečo dokončíte, nejakú úroveň alebo niečo také, tak za to získavate to ocenenie. A není ich tam veľa v tej hre, čo som prekvapený. Možno tá hra není ani dlhá. To si už naozaj, ale naozaj nepamätám, že ako je dlhá táto hra. Pretože tuším, pred 3 alebo 4 rokmi som ju jeden jediný krát hral. Takže to je brutálne dávno. Ešte potrebujeme dohromady 4 časti nejakých predmetov. Dobre, skúsime si dať pomoc. Aha, oho, takže týmto ma pekne oklamali. To mám tak, to tiež veľmi nemám rád, keď nejaká súčiastka je tak pripevnená ku niečomu, že vlastne o tom ani neviete. To je také smiešne niekedy. Takže uhasiť pochodeň. A niečo by tam malo. Áno, je tam niečo. Toto ani neviem, čo to bude. A kladívko. Dobre, a týmto rozbijeme vázičku a tu je tento predmet. Super. A to bude asi ten kľúč. A ešte jedno nám zostáva. A ani som nepotreboval pomoc a už som to našiel okamžite. Áno, a to bude ten kľúč od truhlice. Tak poďme si odomknúť truhlicu a uvidíme, čo v nej bude. Aladinová lampa tam bola. OK. Takže naozaj veľký poklad. Takže samotná Aladinová lampa bola v tej truhlici. A tu je zdá sa mapa hry, ak sa nemýlim. Zámok pre sultána nedokončené. Stretnutie s džinom.
Aha, takže teraz nás čakajú postupne ako úrovne. No, tak nevyzerá to na dlhú hru podľa tej mapy, pokiaľ není ešte nejaká druhá alebo tretia. Dobre, tak poďme hrať, poďme na ďalší úroveň. Uvidíme, čo nás čaká. Chci se oženit s princeznou Marikou. Ani náhodou. Chci to nejdražší oblečení. A postavíš mi zámek, který bych mohl věnovat sultánovi jako dar. Ten nejlepší zámek na světě. Wow. Takže Aladin nám zdá sa vyhovel. Super. Takže veľké to sny. A čo teraz? Úroveň prvá. Zámok pre sultána. Tak ja som pripravený. Vytvorte vertikálnu či horizontálnu radu troch alebo viacerých rovnakých žetónov. OK. Pre vytvorenie cesty je nutné skladať reťaze troch či viacerých rovnakých žetónov. Jasne. Takže my si vlastne musíme vytvoriť cestu do cieľa. Pre dokončenie úrovne zozbierajte všetky časti zámku. Jasne, už som pochopil. Takže... už som pochopil teraz, o čo ide. Takže my sa vlastne musíme postupne dostať vlastne do cieľa úrovne a popri tom zbierať časti toho zámku. Super. Takže prvá úroveň za nami. Ešte samozrejme taká jednoduchšia, pochopiteľne. Úroveň dokončená. A už máme základy, super, štatistiky, super, takže celkom jednoducho to vyzerá tá hra a ideme rovno na druhú úroveň, takže to bude na niekoľko kapitol. Máme tu už aj nejaké bonusové predmety, zdá sa, takže toto... je náš hlavný hrdina, neviem ako sa volá, ktorý sa chce oženiť s nejakou princeznou a budeme sa musieť ku nej nejako dostať. Teda nemôžeme si ju zobrať len tak. Musíme niečo, nejaký dar dať sultánovi. Ale to asi nestihneme samozrejme. Koberec vám pomôže na druhú stranu. Vytvárajte rady troch alebo viacerých kobercov, aby ste ich mohli využiť. Jasne. OK, takže toto nás automaticky... Áno, letíš. To je neskutočné. Aha, takže ja už môžem robiť cestu aj počas toho, čo on lieta. Tak to je super, aspoň sa nezdržiavame tým pádom. Super, a už sme v cieli. Ďaká. Tak aspoň tú prvú kapitolu, keby sme stihli odohrať. Takže máme ďalšiu časť. Zámku dokončenú, super. No a ideme ďalej, tretia úroveň. Škoda, že toto sa nedá vypnúť, toto strašne neznášam takúto zmenšenú obrazovku, keď tu máte takéto síce pekné detaily, ale honosne to nemám rád veľmi v takýchto hrách. Lebo aj v Luxorovi sa to zvykne stávať takto. Ja si aspoň trošku povytvorím cestu smerom ku predu. Aspoň, že môžete robiť aj... komba, že nemusíte dlho čakať, kým sa nejaká tá časť akože urobí sama za seba. To je veľmi dobré. Bonus kladivo dokáže zničiť akýkoľvek žetón. OK. Meče. Tak uvidíme, že na čo bude. Namierte kladivom na žetóny, ktorých sa chcete zbaviť a kliknite. Meč dokáže presekať krovie, zbierajte meče a uvoľnite si s ním cestu. OK.
Meč už máme, výborně. Takže vytvárame si cestu. Už sme skoro v cieli tejto úrovne. Ešte jeden nám zostáva. Ešte jeden kúsok cesty. Yes, super. Tak, to sme teda. Zatiaľ sa nám veľmi darí. Ou, bazéniky. Až 3 dokonca veľké. Tak to je krásne. A náš palác už, teda náš zámok už začína byť krajším a krajším. To sa mi páči. Štvrtá úroveň. Tak poďme na to. Ou, tu máme nejaký mechanizmus, zdá sa. Ten asi budeme musieť zneškodniť dajako. A papagája, tu máme ďalšia novinka. Tieto nebezpečné prekážky vás zbaví papagaj. Zbierate žetony s papagajom a on vám rád pomôže. OK, takže pomocník. Fajn. A čo teraz urobí papagaj? Aha, OK. Ďakujem za pomoc. Výrazne si mi pomohol. Je nejaké... Ouu, automatický pomocník na cestu kúpredu. OK. A to nás bude čakať ďalšie lietanie, takže musíme si opäť nazhromaždiť lietajúci koberec. Tak už si viac menej tak trošku aj spomínam, že o čo ide v tejto hre, ale ešte nie úplne, ale už sa do toho dostávam. Teraz musí čakať na tomto poličku, kým nezískam nejaký ten koberec ďalší. Tak to sa nemôže. Yes. To by malo stačiť. Super. A ideme lietať. A už sme skoro v cieli viac menej. Super. Sme tam. Áno, skvelá práca, súhlasím. A ďalšia úroveň dokončená. A už ten zámok vyzerá veľmi pekne. Tak uvidíme, že koľko úrovní má tá prvá kapitola, aby sme aspoň tu stihli odohrať. Pokiaľ toto náhodou nebola posledná, zdá sa, že nie. Piatá úroveň. Už hráme 18 minút, takže ešte takých 12 minútek máme čas. A pozor, tu niečo máme. Vyzerá na nejakú prekážku alebo niečo také. Zdá sa, že tam musíme asi dobehnúť k tomu, aby sme zistili, že čo to je. Aha, OK, takže ďalšia pomôcka, fajn. A dobrá pomôcka celkom. Ďalšie meče. Takže ďalšie rastlinky tu budeme mať pred sebou. Super, a ideme ďalej. Je to pekná hra, mne sa osobne veľmi páči. A mohla by byť kľudne aj v anglickej verzii, ale tu som zatiaľ ani nevidel, že či náhodou nejaká anglická verzia tejto hry vôbec existuje. Netuším absolútne.
ale vôbec by som sa za anglickú verziu nehneval, lebo to vôbec není zlá hra. Zbavte žetón reťazov, umiestnite okolo neho ďalšie dve rovnaké žetóny. Jasne. Takže ďalšia nová prekážka. Cesta. Takže musíme sa tam prepracovať vlastne na druhú stranu. Inak sa nedostaneme ďalej. Sme v cieli opäť. Nejaké vežičky by to mali byť. Wow. Tak uvidíme ešte koľko úrovní. Máme ešte cca takých 9 minútiek. Tak mali by sme si pohnúť, pokiaľ... Oh, pozor. Toto vyzerá na čas asi. Aha, bonusová úroveň. OK, takže na čas. OK, takže bonusová úroveň za ocenenie, tak to si nechcem nechať ujsť, tak poďme na to. Hlavne sa nesmieme zdržovať príliš. Takže zdá sa, že tu asi žiadne lietanie nás čakať nebude, ak som dobre pozeral na profil úrovne. Čas ešte v pohode. Aj tu hore musím ísť, OK. Čiže takéto obchádzky ešte robievať. A už sme skoro v cieli, super. Takže sme, takže ja si myslím, a ešte ani štvrtina času neubehla, takže úplne v pohodičke sme to dali. Super, nejaký kľúč sme získali. Získali ste ocenenie. Super. A bonusová úroveň je za nami. Výborne. Takže nič nezískame, žiadne ďalšie vylepšenie. Aha, ideme rovno na ďalší úroveň. Šiesta. Už som si myslel, že je koniec kapitoly. Ty vole, tak toto je poriadne, ale poriadne dlhá úroveň. Tak to budem vôbec rád, keď stihneme odohrať tú prvú kapitolu za túto pol hodinu len. Tak bonusovú úroveň sme zvládli. Super. Koľko úrovní pre Boha to má? A opäť papagaj nám bude musieť trošku pomôcť, lebo tu máme ďalšie tieto prekážky. Dobre. No poď papagaj, potrebujem tvoju pomoc teraz, súrne. Super. Sme v polke úrovne a ďalší koberec, takže nás čaká zase lietanie. Dobre, teraz budeme mať pomôcku.
Super, ideme lietať. Tak poď. Trošku si zalietame opäť. Fú, tak uvidíme, či to stihneme, lebo už času dosť málo. Ďalšie prekážky. To bolo jednoduché teda. Ešte cesta hore nás čaká len. Tak to ešte bude. Tak a sme v 3 štvrtine cca. Tak to je poriadne dlhá úroveň. Ale na druhú stranu veľmi pekná hra. Mne sa osobne veľmi páči. Tak uvidíme, či to stihneme. Či je už toto posledná úroveň prvej kapitoly. To by bolo fajn, lebo aspoň tu jednu kapitolu, keby som stihol odohrať celú, tak by bolo fajn. A už sme na konci, posledný krôčik nám už iba chýba do cieľa. Yes, super. Super. Takže ďalšia úroveň dokončená, a to je vežička. To by už mohlo, hádam, byť aj hotové, nemyslíte? Tak uvidíme, čo nám povedia. Z neho už je konec. Á, yes, super. Tak som si to vyželal a tak sa aj stalo. Super. Wow, krásny zámok sme postavili. A veľmi sa mi páči. Super. Takže tým pádom už máme zámok, ktorý môžeme ponúknuť sultánovi, aby si nás mohla vziať jeho princezna. Aha, vy tu vlastne týmito, takýmito vlastne máte tu akože počet úrovní. Aha, ok, takže 1, 2, 3, 4, 5 a toto 6. Kompas a mapa nedokončené. Zámok pre sultána dokončené. A my sa musíme asi dostať tu. Tak teraz nás hra, síce nás hra vie pustiť do menu, ale ešte aspoň skúsme, že či náhodou nejaká bonusová úroveň nebude teraz. A potom to už ukončíme, pokiaľ nám nevyruší samotné ukončenie hry. Máme tu ďalší príbeh. Prišiel som ťa požiadať o ruku princeznej Marie. Paladine, nepopíram, že si význačný mladý, svobodný muž. To ale není to. Musíš dokázať, že si mé dcery hoden. Som chcela ja. Hurá na loď! Pro lásku Mariky pôjdu kde až na samý konec sveta. OK. Čine, z naší lodi je ruina. Ale za to bude ten zlý jazd. Ale našim hlavným úkolem by teď mělo byť nalezení mapy, ktorá hľadá. OK. Takže nejakú mapu by sme mali hľadať. Aha, takže dobre som vedel, nejaká opäť hľadačková úroveň a 11 takýchto minčekov máme šancu nájsť. Tak toto už asi nestihneme, keďže tá prvá kapitola samotná trvala dosť dlho. Ale keď si trošku švihnem, tak teoreticky by sme to ešte mohli dať. Dobre. Mám 9 z 11 minci. Dobre, 10, yes, 11 a ďalšie ocenenie tým pádom pre nás. Nejaký kompas zlatý sme získali. Aha, takže musíme vyčistiť okienka. Wow.
získame toto vedro, to potrebujeme na vodu. Trošku rýchlejšie. Aha, takže tu to bolo všetko zaliaté. Tu by niečo malo byť, nie? Aha, už to vidím. Ten typ sa strašne dlho načítava. Budeme potrebovať niečo na žeriav. Poď rýchlo, načítaj sa typ, potrebujem ťa teraz. Eureka. A, to som si aj nevšimol tam. Ešte, super, toto som našiel aj sám, to bude asi to ťažidlo na toto. Super. A to by malo byť toto posledné, a to bude na toto asi kormidlo. Kompas. Aha, asi smerovač. Yes, super. A to je tá mapa, výborne, našli sme ju. Tak sme to stihli nakoniec, ale už mám taký pocit, že za pár sekúnd sa nám hra automaticky vypne. Takže mapa k nejakému zdá sa buď pokladu alebo niečo také. Aha, teraz sa posúvame ďalej. Všetci na palubu nedokončené, takže asi by sme stavali loď. Ale to už nejdeme, už ideme späť do menu, pretože už za pár sekúnd nám hra sama vypne, tak už poďme späť do menu. Vaša pozícia bude uložená, jasne, OK. Čím ďalej v hre postupíte, tým viac bonusov odomknete, jasne. Ocenenia sme získali ďalšie dva. Príbeh není dlhý, takže ešte nám zostalo ďalších 11 častí príbehu, takže nie veľa, OK. Ale tých už sa bohužiaľ nedočkáme, pretože naša hra nám za pár sekúnd bohužiaľ skončí. No a už si len vychutnajme toto hlavné menu za tých pár sekúnd. Takže musím povedať, že veľmi pekná hra, mne sa osobne veľmi páči. Aj keď som ju hral len druhýkrát v živote teraz, napriek tomu je to stále pekná hra, ktorá by tak vrila do pamäte, keď som ju hral prvýkrát, ešte vtedy na 60 minút, a celkom som si ju aj užíval. No a v tejto chvíli už nám vypršala polhodinová trial verzia. Vychutnávajte si Aladinovú lampu bez prerušení, ktorý teraz môže byť jedno, keďže táto hra na demo verziu mi akože skončila. Takže fajn, super. Takže dámy a páni, máme za sebou ďalšiu hru od Špidla a dnes to bola konkrétne hra Aladinová lampa. Trošku možno aj napodobnené z rozprávky, to samozrejme nemôžem porovnať, keďže som tú rozprávku v živote nevidel. A veľmi sa mi tá hra páčila, verím, že aj vám. Určite odporúčam stiahnuť, prípadne keď nechcete hrať iba pol hodinu, ale do nekonečna, tak určite buď kúpiť alebo získať nejaký aktivačný kód. Určite táto hra bude stať za to a určite by som ju veľmi vrelo odporúčil, najmä tým nielen menším, ale aj väčším hráčom, ktorí sa chcú tak trošku zrelaxovať a trošku zažiť nejaké to menšie príbehové dobrodružstvo v takejto akože spojovačke, respektíve hľadačke, keďže tam máte aj také špeciálne bonusové úrovne. Takže dámy a páni, máme za sebou ďalšiu hru od Špidla, úspešne za sebou. Bola to naša v poradí štvrtá, ktorú som dával na môj YouTube kanál. No a ešte tam mám nachystanú jednu, no a tú hru som ešte ani raz v živote nehral, takže absolútne, ale absolútne tú hru nepoznám a absolútne neviem, čo ma v nej môže čakať. No a to bude o to väčšia sranda, ale to až niekedy na budúce. To plánujem asi buď na budúcu stredu, alebo až piatok, uvidím. Ale zajtra sa ešte určite uvidíme, zajtra bude to ďalšie video z hry Žabka, kuň, kalka na kúzelnej lúke, keďže to mám v plnej verzii už do nekonečna, tak
A keďže nám tam zostáva len 20 úrovní, tak možno zajtra už aj ten zvyšok odohráme, prípadne by sme si aspoň tých posledných 5 úrovní mohli odložiť ešte na jeden diel, na ten jeden ďalší pondelok. Takže uvidím. Ale zajtra určite žabka kuň kalka na kúzelnej lúke, kde budeme pokračovať od, ak sa nemýlim, od 66. úrovne z 85, ak som si správne zapamätal. No a potom ešte tá jedna hra od Špídla, ktorú som si vopred stiahol, a potom vždycky, keď vyjde nejaká taká zaujímavá hra od Špídla, ktorá ma akože zaujme, že by som ju mohol natočiť na môj kanál, tak veľmi rád ju natočím. Ale už to budú potom väčšinou len nejaké tie detektívky, respektíve nejaké tie hľadačky alebo spojovačky, pretože vlastne Špídla sa najčastejšie zaoberá výrobou takýchto skôr spájačiek a hľadačiek, čo sa týka kategórií hier, a na inú cieľovú skupinu ani veľmi nemieria, lebo samozrejme je to firma, ktorá nemá veľa peňazí na výrobu takých tých obrovských hier a vždycky sa tak snažia tak do maximálne do hier, ktoré majú tak maximálne 1 giga miesta na disku, takže oni naozaj také veľké hry nevyrábajú, ale také menšie, ale hry, ktoré hrajú pravidelne milióny hráčov po celom Slovensku a Česku, lebo tieto hry od Špídla sú sprístupniteľné len pre hráčov Slovenskej a Českej republiky a nikde inde na svete ich nezískate, ani nenájdete, ani ich neuvidíte hrať u niekoho. Takže proste to sú také výnimočné hry len pre nás Čechov a Slovákov. No a hrá ich pravidelne milióny ľudí pravidelne ich hrajú a užívajú si ich, a ja takisto. Pretože ja som na týchto hrách od Špídla vyrastal a vlastne som tam hral aj svojich prvých niekoľko hier v živote a vlastne od tej doby už Špídla zostalo mojou srdcovkou životnou. Ale už som sa prekecal úplne. Takže dámy a páni, ja pevne verím, že sa vám tieto prvé dojmy z tejto hry Aladinová lampa páčili. Ešte nás bude čakať minimálne jedna hra, ktorú som si pripravil, a potom možno niekedy na ďalších videách ešte nejaké ďalšie hry, ktoré budú také zaujímavé, ktoré ma možno zaujímu, takže by som im vám rád ukázal. Takže to sa uvidí. Ale to je pre dnešok naozaj všetko. No a zajtra ďalšie úrovne z hry Žabka, kuň, kalka na kúzelnej lúke. No a uvidíme, čo potom ďalej. Takže dámy a páni, to je už naozaj všetko. Verím, že sa vám tento let's play, no nie let's play, ale tieto prvé dojmy z hry Aladinová lampa páčili. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabúdajte dávať pod video lajky a komentáre. A samozrejme nezabúdajte odberať môj kanál pod názvom Matúš Šalamón, budem vám nesmierne zaviazaný, plus nezabudnite odbere kliknúť na šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli. No a plus určite nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde pravidelne zdieľam každé nové video z YouTube. No a stadiaľ ľahko sa dostanete cez odkazový obrázok, sa ľahko dostanete priamo na to video, cez YouTube si ho potom môžete pozrieť úplne v pohodlí a bez problémov. Takže dámy a páni, to je z tohto videa už naozaj všetko. Verím, že sa vám video páčilo. No a budem sa na vás tešiť opäť zajtra pri pokračovaní v hre Žabka, kuň, kalka na kúzelnej lúke. Verím, že sa tešíte. No a ja takisto. Takže majte sa pekne. No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.